Existujú tisíce rôznych náboženstiev a každé o sebe tvrdí, že má pravdu. Ako môžem vedieť, ktoré z nich je to pravé? Ako môžem vedieť, že Ježiš Kristus vstal z mŕtvych? Existuje toľko rôznych cirkví a všetky veria toho istého Ježiša. Ktorá je potom tá správna? Čo nasleduje po smrti? Existuje vôbec nebo a peklo? V dnešnom svete je slovo pravda veľmi sprofanované. Žijeme v dobe hoaxov, konšpiračných teórií a nebezpečných politických hier. Média a sociálne siete nás bombardujú rôznymi protichodnými informáciami, ktoré sú prezentované ako pravdivé. Takmer každé vyhlásenie politických, duchovných či vedeckých autorít je ihneď napadnuté, spochybnené alebo vytrhnuté z kontextu a prekrútené tak, aby vyhovovalo záujmom niektorých ľudí. Často je náročné nájsť spoľahlivý zdroj, kde by sa dali informácie, ktorými sme denne konfrontovaní, overiť. Aj preto veľa ľudí odmieta, že by existovalo niečo ako absolútna pravda. Neveria už nikomu a ničomu. A už vôbec nie, keď ide o náboženstvo či vieru v Boha. Iní veria, že všetky náboženstva obsahujú nejakú pravdu o Bohu a preto je jedno, čomu človek verí. Hlavne, že je úprimný a šťastný v tom, čomu verí. Jednotlivé náboženstvá si predstavujú ako cesty, ktoré smerujú na vrchol hory. Niektoré cesty sú dlhšie, niektoré menej bezpečné, ale vraj všetky smerujú do toho istého cieľa. Údajne nezáleží na tom, či veríš v jedného boha alebo v mnohých bohov, či je tvoj boh osoba alebo nejaká neosobná energia, či veríš vo vzkriesenie, reinkarnáciu alebo nirvánu. A potom sú tu tí, ktorí veria, že existuje len jedna cesta do cieľa. Jedna absolútna pravda. Všetky ostatné cesty sú podľa tohto pohľadu len imitáciami pravdy, ktoré síce môžu obsahovať určité fragmenty pravdy a môžu vyzerať lákavo, ale ich úlohou je v skutočnosti odviesť ľudstvo od právého poznania Boha a skutočného zmyslu života. Milan, je vôbec možné zorientovať sa v toľkých protichodných názoroch a náboženských vyznaniach? Nájdu sa síce ľudia, ktorí tvrdia, že už neveria nikomu a ničomu, lebo sa mnohokrát v živote sklamali. Ale v skutočnosti každý z nás niečomu verí. Keď si sadneme do autobusu, veríme šoférovi, že nás bezpečne dovezie na miesto, kde chceme ísť. V lekárni veríme lekárníkovi, že nám namiešal správne antibiotika a nejdeme s vydaným liekom na chemický rozbor, aby sme si preverili, či nám náhodou nenamiešal jed. A takto by sme mohli pokračovať ďalej. Každý niečomu a niekomu verí, ale naša viera má len takú hodnotu ako objekt našej viery. Mnoho ľudí napríklad v minulosti uverilo Stalinovi, že to s nimi myslí dobre a nakoniec boli nemilo prekvapení, keď skončili v gulagoch na Sibíri. Rovnako mnohí nasledovali Hitlera, lebo pôsobil presvedčivo a charizmaticky. Určite netušili, že privedie svet do konfliktu, v ktorom zahynie viac ako 50 miliónov ľudí. Rovnako aj v otázke Boha je nesmierne dôležité, komu a čomu veríme, lebo dôsledky našej viery presahujú náš pozemský život a určia našu večnosť. Dnes sme si pre vás pripravili stručné porovnanie dvoch najväčších východných náboženstiev a kresťanskej viery. Zameriame sa pritom na ich vznik, zakladateľov, sväté knihy a cestu spásy, ktorú prezentujú. Štvrtým najrozšírenejším náboženstvom v súčasnosti je buddhizmus, ku ktorému sa hlási približne 500 miliónov ľudí. Kedy toto náboženstvo vzniklo a čo je jeho podstatou? Buddhizmus by sme mohli definovať ako náboženstvo bez Boha, bez konečného slova a bez konečného bytia. Niektorí stúpenci, najmä na západe, ho považujú viac za filozofiu než náboženstvo. Korene buddhizmu siahajú na územie dnešného Nepálu, kde sa pravdepodobne okolo roku 563 pred Kristom narodil Siddhartha Gautama, ktorého ľudia poznajú skôr pod jeho titulom Buddha, čo znamená osvietený, respektíve prebudený. Narodil sa v bohatej rodine, ale jeho matka zomrela už 7 dní po jeho narodení. Siddhartha vyrastal v prepichu a vo svojej mladosti údajne poznal iba radosti a rozkoše, ktoré tento život ponúka. Ako 16-ročný sa oženil za svoju sesternicu a až vo svojich 29 rokoch bol prvýkrát konfrontovaný s ľudským utrpením. Stalo sa to pri vychádzke mimo paláca, keď uvidel trpiacich ľudí. Vtedy si uvedomil, že majetok a sláva neposkytujú životné istoty.
Na ďalší deň videl jogína v hlbokej meditácii a toho inšpirovalo hľadať to, čo je nadčasové a trvalé. Svoju ženu Jasodhare opustil práve v ten deň, keď sa im narodil syn. Dal mu meno Rahula, čo sa dá preložiť ako puta alebo okovy, lebo mu bol prekážkou v ceste za hľadaním pokoja. Siddhartha sa najprv vydal cestou asketizmu a takmer sa vyhľadoval na smrť. Povesti hovoria, že jedával len jedno zrnko ryže denne. Traduje sa príbeh, že bol tak vyhľadovaný, že keď sa raz pokúsil nahmatať kožu na bruchu, nahmatal si chrbticu. Zároveň sa údajne pokúšal trízniť vlastné telo tým, že stával na jednej nohe, pil vlastný moč a spával na klincoch. Toto obdobie jeho života malo trvať približne 6 rokov a až potom si uvedomil, že samotný asketizmus a praktizovanie jógy mu neprinieslo odpovede, ktoré hľadal, a tak začal prijímať striedmy pokrm. Zakrátko na to, vo svojom 35. roku života sa usadil pod figovník, kde potom niekoľko dní bez pohnutia meditoval. Údajne prežil nirvánu a stal sa budhom, osvieteným. Vraj na neho zostúpila transcendentálna pamäť, prežil dokonalý kľud a uvedomil si, že on je celý vesmír. Traduje sa, že uvidel ilúziu, v ktorej ľudstvo žije, a vyhasla v ňom všetka vášeň, žiadostivosť i všetky túžby. Nepohla ním už žiadna radosť ani zármutok. Od svojich 35 rokov sa až do smrti venoval hlásaniu svojho učenia. Siddhartha zrejme zomrel vo svojich 80 rokoch na úplavicu. Učil, že život je utrpenie a príčinou tohto utrpenia sú ľudské túžby a priania. Údajne žijeme len s ilúziou vlastného ja a preto by sme sa ani nemali snažiť naše ja uspokojiť. Vraj, ak toto pochopíme, vyrieši sa problém utrpenia. V skratke by sme podstatu buddhizmu mohli zhrnúť do toho, čo buddhisti nazývajú trojitý drahokam. Po prvé, Buddha, osvietenie, ide o uvedomenie si neexistencie vlastného ja. Po druhé, je to dharma. Ide o učenie Budhu, teda že neexistuje žiadne absolútno, žiadne večné slovo. A po tretie, je to sangha. Ide o spoločenstvo, ktoré pozostáva z tých, čo veria, že nemajú žiadne osobné ja a smerujú k tomu, aby nemali žiadne túžby. Človek je považovaný za buddhistu, keď vyznáva toto učenie o trojitom drahokame. Siddhartha si ale zdá sa v náuke o neexistencii vlastného ja vážne protirečil. Na jednej strane totiž učil, že žiadne skutočné ja neexistuje, ale na druhej strane učil, že naše ja je všetko, čo potrebujeme k nájdeniu pravdy. Veľmi dôležitú úlohu v buddhizme, ale aj v hinduizme ďalej zohráva učenie o karme. Karma má byť dôsledok našich predošlých činov. Tým, že človek koná, vraj tvorí karmu. Každý stav, v ktorom sa človek nachádza, vychádza z jeho minulej karmy, ktorú si sám zapríčinil. Karma funguje na princípe zákona akcia-reakcia. Teda život v ponímaní buddhizmu, ale aj hinduizmu je dôsledok karmy minulých životov a vlastnej karmy. Toto koleso narodenia, smrti a znovuzrodenia, ktoré nazývajú samsára, vás neustále valcuje alebo umožní sa z neho vymaniť, keď prežijete čistý život a dosiahnete nirvánu, osvietenie. Cieľom buddhistu je vymaniť sa z ilúzií tohto života a ilúzie Boha za pomoci meditácie a urobiť vklad dobrých skutkov, ktoré by mali prevážiť tie zlé. Človek údajne vloží svoj obnos skutkov na účet, z ktorého bude čerpať v nasledujúcom živote. Uniknutie z kolobehu karmy je umožnené len osvieteným, ktorí tým dosiahli vyslobodenie. Ako sme si ale ukázali, základným učením buddhizmu je, že myšlienka osobného ja je klam. Automaticky sa tu vynárajú otázky. Ak osobné ja neexistuje, z koho karmy teda človek čerpá? Komu človek svojim utrpením zaplatí? Siddhartha ďalej učil, že nič nie je trvalé a teda ani v jeho učení neexistuje žiadne absolútno, žiadna trvalá pravda či pravidlo. Napriek tomu môžeme buddhizmus spokojne nazvať náboženstvom pravidiel, lebo obsahuje 4 sady pravidiel pre 4 veľké priestupky, 13 pravidiel vyžadovaných pre formálnu účasť v bratstve, 30 pravidiel, ako udržať na úzde chamtivosť a túžbu po majetku, 92 pravidiel pre ďalšie priestupky, 75 pravidiel správneho chovania pre novicov, 7 spôsobov, ako riešiť spory, 277 pravidiel pre reholníkov, 311 pravidiel pre reholnice. A k tomu patrí množstvo ďalších dodatkov.
Nikto si nie je istý, či sa mu ich aspoň jeden deň podarí všetky splniť. Mnohí jeho nasledovníci sú utiahnutí v tibetských jaskyniach, kde o samote meditujú celé roky a dúfajú, že dosiahnu nirvánu. Pre buddhistov je to stav najväčšej blaženosti, v ktorom je prekonané každé spojenie s vlastným ja. Buddhizmus, na rozdiel od hinduizmu, neučí reinkarnáciu, vieru v prevteľovanie, ale učí vieru v nové narodenie. Má ísť o nové vedomie s morálnym vkladom, ktoré vyjde z predchádzajúceho zadlženia. Buddhizmus uvádza 6 miest, kde sa môže človek znovu zrodiť. Tým najhorším miestom je znovuzrodenie v pekle na základe zlej karmy. Buddhizmus pozná 8 hlavných pekiel a množstvo vedľajších. Ďalšími možnosťami je znovuzrodenie v ríši strašidiel, v ríši démonov, v ríši živočíchov v ľudskom svete alebo na božskej oblohe. Podľa učenia buddhizmu je nirvánu možné dosiahnuť iba z ľudského sveta. Extrémnym vyjadrením buddhizmu je tibetský Vajrayanový tantrický buddhizmus. Ten používa mágiu a rituály, za pomoci ktorých majú ľudia dosiahnuť nirvánu. Tibetské školy buddhizmu totiž prevzali náuky z pôvodného tibetského náboženstva zvaného Bon. Jednalo sa o domorodý animizmus a šamanizmus. Buddhista praktizujúci Vajrayanu pri opakovaní mantier do seba pozýva démonov a prírodné božstva, aby ho obsadili. Jednou z najviac šokujúcich praktík tibetského buddhizmu je tzv. Chod. Meditujúci za pomoci vizualizačných techník v mysli rozrezáva svoje telo a obetuje ho démonom a prírodným božstvám, ako je Vairakila a Mahakala. Veria, že keď sa úplne stotožnia s takýmto božstvom, úplne znegujú vlastnú osobnosť a dosiahnu tak nirvánu. Vajrayana sa dá preložiť ako diamantová cesta alebo aj ako úder blesku, pretože je síce nebezpečnou, ale za to vraj najrýchlejšou cestou k nirváne. Z pohľadu kresťana ide samozrejme o praktiky, ktoré vedú spoľahlivo k úplnému posadnutiu človeka zlými duchmi. Milan, napriek tomu, že je toto zložité náboženstvo plné rozporov, priťahuje stále viac ľudí aj na západe. Je to najmä zen buddhizmus, ktorý dáva najväčší dôraz na zenové meditácie ako cestu k osvieteniu a tibetský buddhizmus. Prečo je to tak? Ako sme si povedali, buddhizmus je náboženstvo bez Boha, stvoriteľa, bez konečného slova a bez konečného bytia. Mnohých priťahuje to, že jednotlivca korunuje absolútnou autonómiou v tom zmysle, že si môžeš pomôcť sám svojou meditáciou. Ponúka duchovnosť bez viery v Boha a tak robí ľudí nezávislých na Bohu. Ďalej dáva pocit nezávislosti a oddelenia od všetkých starostí tohto sveta. Myšlienkou je to, že pokiaľ sa oddelíte od všetkého, čo máte radi, prestanete sa o to strachovať. Ak nebudete milovať, nebudete mať nikdy zlomené srdce a nebudete trpieť. Ak po ničom nebudete túžiť, nemôžete byť nikdy sklamaní. A to je podstata. Je ale možné, aby boli všetky túžby zlé? Necítime snáď skutočnú lásku k iným ľuďom? Je toto všetko vrátanie našej osobnosti len výplod vedomia? Popretie existencie našej osobnosti nič nevyrieši. Nemôžeme sa zbaviť osoby nášho ja. Vždy sme to predsa my. Tým správnym riešením nie je popretie nášho ja, ale skutočným východiskom je podriadenie nášho ja právemu Bohu, stvoriteľovi. V správnom vzťahu s ním môžeme zažívať skutočnú lásku, nefalšovanú radosť a hlboký pokoj, a to aj v ťažkých životných situáciách. Ty a ja sme jedinečnými osobnosťami, stvorenými na Boží obraz. Každý z nás má meno a každý z nás je Bohom milovaný. Tretím najrozšírenejším náboženstvom sveta je hinduizmus, ku ktorému sa hlási približne 1,1 miliardy stúpencov. Mnohými je pokladaný za najstaršie svetové náboženstvo. Na západe mnoho myšlienok z hinduizmu preniklo do hnutia New Age. Čo je podstatou hinduizmu? Začiatky hinduizmu sa datujú do obdobia približne 2000 rokov pred Kristom. Hinduizmus sa pôvodne nazýval ako védske náboženstvo, podľa svätého písma hinduistov, ktoré sa nazýva Védy. Podľa tohto náboženstva bolo možné spásu dosiahnuť cez prinášanie obeti rôznym bohom.
Po čase sa niektoré z predchádzajúcich bostiev, ktorým boli prinášané obety, stali bezvýznamnými a dosiahnutie spásy sa začalo neskôr chápať ako mystické zjednotenie s božstvom. Toto učenie je zaznamenané v ich ďalších svätých písmach zvaných Upanišady, ktoré sú aj akýmisi filozofickými vysvetleniami véd. Najpopulárnejšou hinduistickou posvetnou knihou je však Bhagavad Gita, ktorú Gandhi nazval Bibliou hinduistov. Hinduizmus je považovaný za politeistické náboženstvo, keďže jeho vyznavači uctievajú milióny rôznych bohov. Zároveň je možné ho vnímať aj ako panteistické náboženstvo, lebo pre nich najvyššia, všetko zahrňujúca realita nie je ani osobná, ani neosobná. Nazývajú ju Brahman. Je pre nich zároveň stvoriteľom aj stvorením, a teda zahrňa aj všetkých ostatných bohov. Táto realita sa vraj nachádza v každom človeku ako Atman, nemenné večné ja, či absolútne vedomie. Brahman je pre hinduistu všetko a zároveň všetko je Brahman. Hlavnými božstvami v hinduizme sú ďalej Brahma, stvoriteľ, Višnu, zachovávateľ a Šiva, ničiteľ, ktorí odzrkadľujú neopísateľnú realitu Brahman. Veria, že vždy po 4,32 miliónoch rokoch Šiva všetko zničí, Brahma všetko znovu stvorí a Višnu sa opäť reinkarnuje, aby ukázal cestu k Brahmovi. Medzi najviac uctievaných bohov patrí Ráma a Krišna, ktorí sú pokladaní za vtelenia boha Višnu. Najviac obávanými božstvami sú Šiva a jeho krvilačná žena, bohyňa Káli, ktorej sú dodnes prinášané krvavé obety. Medzi mimoriadne populárne božstvá v hinduizme patrí aj Ganesha, boh so sloňou hlavou, o ktorom veria, že odstraňuje všetky ťažkosti a prekážky, a Lakšmi, bohyňa bohatstva a prosperity. Obrovská popularita bohyne bohatstva a prosperity vyznieva trochu ako paradox, keďže v hinduizme je väčšinou chudoba pokladaná za duchovnejšiu, lebo majetok je považovaný iba za ilúziu. Hinduisti veria, že ľudia žijú kvôli nevedomosti v ilúzii, keď svet, ktorý nás obklopuje, považujú za reálny a pritom nepoznajú svoje skutočné ja. Táto ilúzia má v hinduizme označenie mája. Pre pochopenie tohto zložitého náboženstva je dôležité si uvedomiť, že v ich posvetných knihách, a teda ani v hinduizme, neexistuje žiadny absolútny morálny kódex, na základe ktorého je možné jednať. Vnímanie dobra a zla je na základe úrovne svedomia. Väčšina hinduistov verí v existenciu večnej duše, ktorá neustále reinkarnuje, prevteľuje sa. Vyslobodenie vraj nastáva vtedy, keď pochopíme našu skutočnú podstatu. Poslednou pravdou a spasením pre Hinda je to, aby si uvedomil, že on sám je Brahman. Praktizujúci hinduista si snaží uvedomiť, že on a celý vesmír je jedno a to isté bytie. Kým sa tak nestane, musí žiť v kolobehu života a smrti, samsáre. O ich reinkarnácii, teda o tom, v akom tele sa narodia, podľa ich učenia rozhoduje karma. Ako sme si už povedali, život v ponímaní buddhizmu, ale aj hinduizmu je dôsledok karmy minulých životov a vlastnej karmy. Tým, že človek koná, tvorí karmu. Každý stav, v ktorom sa človek nachádza, vychádza z jeho minulej karmy, ktorú si sám zapríčinil. Viera v karmu sa prejavuje aj tým, že mnohí nie sú schopní prejaviť akýkoľvek súcit s trpiacimi. Prejaviť súcit pre mnohých totiž znamená zahrávanie sa s karmou iného človeka. Veria totiž, že človek, ktorý trpí, trpí preto, lebo urobil niečo veľmi zlé v minulom alebo v tomto živote. Rabbi Maharaj, ktorý dlhé roky vyznával hinduizmus, situáciu vo svojom národe opísal následovne. Milióny trpiacich v Indii umierajú tam, kde sa narodili, v temnej uličke alebo na špinavom chodníku na páliacom slnku. Nepoznali nič iné, iba chorobu, chudobu a beznádej. Snažia sa nakloniť si bohov, ktorí nepoznajú najmenší súcit alebo zľutovanie, iba vyžadujú väčšiu bázeň. Žiť a zomierať v takejto zúfalej biede a pritom počúvať, že si vlastne Boh a že si to iba musíš uvedomiť. Kto by mohol vymyslieť desivejší žart? Počuť, že hnísavé rány na tvojom tele, zbierajúci pocit hladu v žalúdku a hlboká prázdnota v duši sú iba mája, ilúzia. Môže existovať satanskejší podvod?
Obrovský rozpor je v tom, že hinduisti na jednej strane veria, že utrpenie je len ilúzia, ale zároveň veria, že musia trpieť znova a znova tým, že sú nútení vrácať sa do tohto sveta skrze reinkarnáciu. Tá je v hinduizme chápaná ako forma trestu. Ako sme si povedali, cieľom hinduistu je dostať sa skrze uvedomenie si svojho skutočného ja mimo tento kruh žitia a umierania a splynúť s Brahmánom. V Bhagavad Gite je spomenutý ako jeden z hlavných prostriedkov na dosiahnutie tohto cieľa yoga. Tá má počiatok u hinduistického boha Šivu, ktorý je považovaný za boha jogy. Na západe je yoga väčšinou stotožňovaná s hatha jogou, ktorá prikladá veľký význam telesným cvičeniam. Sľubuje duševné a fyzické zdravie, ale jej učitelia často zamlčujú, že má korene v hinduizme a že jej cieľom je spojenie s Brahmánom, hinduistickým bohom. Mnohí učitelia jógy na západe tvrdia, že ide iba o fyzické cvičenie, ktoré nemá nič spoločné s náboženstvom. Naproti tomu bývalý jogín a hinduistický guru Rabi Maharaj zdôrazňuje, že neexistuje hinduizmus bez jógy a jóga bez hinduizmu. Ako to teda je? Jóga znamená zjednotenie, záprah, spojenie jarmom. Ide o zapriahnutie malého ľudského ja pod jarmo disciplíny a cvičenie jogy, aby sa dosiahlo zjednotenie s Brahmánom. Pamätajme, že Brahmán je hinduistický pojem Boha, všetkého. Túto cestu k jednote s Bohom skrze jogu obsahuje spis Yoga Sutra. Sú tu opísané jednotlivé meditačné stupne, ktoré treba ovládať, aby človek zažil túto jednotu. Techniky jogy zahŕňajú dýchové cvičenia, pozície zvané asány a vyslovovanie mantier. Môžu ju sprevádzať siddhi, čo sú v ponímaní hinduizmu nadprirodzené duševné sily. Yoga sa ďalej využíva na prebudenie sily kundalíny. Kundalíny znamená doslova zvinutý. Ide o meno bohyne symbolizovanej hadom, ktorý je 3,5 krát zvinutý a spí s chvostom v ústach. Táto bohyňa, had života, ohňa a múdrosti, vraj sídli v tele človeka na dolnom konci chrbtice. Pokiaľ ju človek prebudí bez patričnej kontroly, pôsobí v človeku ako zlý had s deštruktívnou silou, ktorú nie je možné skrotiť. Táto sila má samozrejme demonický pôvod. Úlohou jogy a meditácie je silu kundaliny zobudiť a ovládnuť. Pri meditácii a cvičení jogy sa často vyslovujú mantry. Pravoverní hinduisti veria, že mantra zosobňuje božstvo. Človek nemusí rozumieť významu mantry. Sila je v opakovaní zvuku. Ako povedala bývalá učiteľka mantra jogy Johanna Michaelsen, iné slovo pre mantru je zaklínadlo, ktorým uskutočňujeme mágiu. V mantra joge je to slovo, fráza alebo meno hinduistického boha opakované znova a znova tak, aby osoba bola uvedená do stavu vibrácie. Opakovanie mantry privoláva túto bytosť k tomu, kto mantru vyslovuje a pozývajú, aby do neho vstúpila. Niektorí ľudia, ktorí praktizujú jogu, mi potvrdili, že pri meditácii vyslovujú mantru Om, pričom veria, že ide o slabiku, ktorá im iba pomôže sa lepšie pri meditácii uvoľniť a sústrediť. Nevedeli pritom, že mantra Om je najposvetnejší zvuk Indie. Mantra s najväčšou vibráciou. Zvuk, ktorý tvorí základ tejto slabiky, je údajne kozmickým vibrovaním. Podľa hinduizmu je to samotný Brahman v podobe zvuku. Vôbec títo ľudia netušili, že skrze mantru vzývajú hinduistického boha. Kto sú títo bohovia, duchovia a mocnosti, ktorých prostredníctvom jogy, meditácie a mantier ľudia k sebe pozývajú? Je možné, že sa týmto otvárajú pôsobeniu démonických mocností, ako sme si ukázali vo videu s názvom Mágia, okultizmus a zlomenie kliatby? Ponúka hinduizmus zmysluplné odpovede pri hľadaní zmyslu života? Rabi Maharaj to ako bývalý hinduistický guru po rokoch hľadania vyjadril následovne. Ak je len jedna skutočnosť, potom Brahmán je dobrom aj zlom, smrťou aj životom, nenávisťou i láskou a dokonca aj ilúziou mája. A to robí všetko nezmyselným. Robí to zo života absurdnosť. Ak je dobro a zlo totožné, potom je aj každá karma rovnaká a na ničom nezáleží. Prečo byť teda zbožný? Védy učia, že aj náš rozum je ilúzia. Ale ak je to tak, ako potom môžu hinduisti dôverovať nejakému konceptu alebo myšlienke, že všetko je ilúzia a jedine Brahman je skutočný?
Ku kresťanstvu sa dnes hlási približne 2,2 miliardy ľudí. Milan. Niektorí zástancovia východných náboženstiev tvrdia, že tá skutočnosť, že sú staršie ako kresťanská viera, poukazuje na to, že majú bližšie k pravde. Tu by som si pomohol slovami kresťanského autora Raviho Zachariasa, ktorý povedal, že tí, ktorí určujú pravdu podľa kalendára, sa dostávajú do sporu s tým, kto stvoril čas. Skutočne biblické kresťanstvo je totiž o živom, osobnom vzťahu so Spasiteľom Ježišom Kristom. Ako sme si ukázali vo videu s názvom Dá sa Biblii veriť, narodenie Ježiša Krista, mnohé detaily z jeho života a jeho zástupná smrť na kríži za hriechy sveta bola predpovedaná stovkami konkrétnych proroctiev, storočia, ba tisícročia predtým, ako sa narodil. Ako napísal už spomenutý bývalý jogín a hinduistický guru Rabbi Maharaj, ktorý sa od východnej meditácie obrátil k Ježišovi Kristovi. Biblia nie je knihou mystickej, neurčitej a protichodnej starej múdrosti a mýtov o tzv. Bohoch, ako je Ráma a Krišna. Biblia je historická kniha, ktorá obsahuje množstvo nepopierateľných dôkazov overených vo veľkých múzeách sveta. Hovorí o skutočných ľuďoch, ako je Abraham, Daniel, Peter, Pavol. Opisuje skutočné ríše ako Izrael, Egypt, Babylón, Grécko a Rím. Ježiš Kristus nebol len nejaký náboženský učiteľ či zakladateľ jedného z ďalších svetových náboženstiev. On je stvoriteľ vesmíru, ktorý prijal ľudské telo, aby nás zachránil. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestuje. To slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Objektom viery kresťanov nie je len nejaké učenie, ale je ním živý Spasiteľ. Na rozdiel od hrobov iných náboženských vodcov a učiteľov je hrob Ježiša Krista prázdny, lebo vstal z mŕtvych. Skutočnosť jeho smrti, ale i vzkriesenia je zdokumentovaná mnohými historickými dôkazmi a svedectvami, ako sme si ukázali vo videu s názvom Naozaj vstal z mŕtvych. Náš problém nespočíva v tom, že sme si ešte neuvedomili neexistenciu nášho ja, alebo v tom, že by sme boli oddelení od nášho vyššieho ja. Problém ľudstva spočíva v tom, že sme oddelení od Boha kvôli nášmu hriechu. Práve preto tak veľmi potrebujeme Spasiteľa, ktorý zachraňuje od hriechu a jeho večných dôsledkov. Vďaka jeho smrti a vzkrieseniu všetci tí, čo ho nasledujú, získavajú večný život v nebi. Všetky svetové náboženstvá hovoria o tom, že na dosiahnutie priazne ich Boha, prípadne viacerých bohov, prípadne dosiahnutia nirvány, je potrebné si toto spasenie v ich poňatí zaslúžiť, či dosiahnuť zachovávaním určitých obetí, rituálov, meditácií a podobne. Vždy ide o snahu vlastným úsilím dosiahnuť spásu. Skutočné biblické kresťanstvo je v tomto úplne jedinečné. Nejde o snahu zaslúžiť si spasenie. Naopak, evanjelium hovorí o tom, že sám Boh sa skláňa v osobe Ježiša Krista k človeku. Obeťou Ježiša Krista na kríži vyriešil otázku hriechu, ktorý nás od Boha oddeľuje a ponúka nám večný život z lásky ako dar. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Toto spasenie si nikto nemôže zaslúžiť ani odpracovať. Kresťanmi sa nestávame ani krstom, ani chodením do kostola. Spasenie Boh dáva z lásky ako dar každému, kto sa vo viere obráti k Pánovi Ježišovi Kristovi a následuje ho. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Zároveň ale treba dodať, že skutočná viera v Ježiša Krista nie je len nejaký intelektuálny súhlas s pravdou. U človeka, ktorý naozaj nasleduje vo viere Ježiša, sa jeho viera vždy prejaví láskou k Bohu a praktickými skutkami lásky naproti iným ľuďom. Skutoční kresťania milujú Božie slovo, Bibliu a žijú podľa nej. Inak sú naše reči o tom, že nasledujeme Ježiša Krista, len prázdne slova.
Veď sme jeho dielo, stvorené v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Čo osoží, bratia moji, ak niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky? Či ho môže taká viera spasiť? Ak brat alebo sestra sú nahí a chýba im denný pokrm, čo im osoží, ak im niekto z vás povie? Choďte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa, no nedáte im, čo potrebujú pre telo? Tak aj viera, ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mŕtva. Ježiš Kristus o sebe povedal: Ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Milan, mnohým sa zdá toto vyhlásenie o sebe príliš trúfalé, úzkoprsé a netolerantné. Nestačí jednoducho úprimne niečomu veriť a snažiť sa žiť dobrý život? Prípadne si z každého náboženstva vybrať iba to, čo nám vyhovuje? Už na začiatku tohto videa sme si povedali, že naša viera má len takú hodnotu ako objekt našej viery. Pravda nie je relatívna. Keď zmiešame lož s pravdou, vytvoríme ešte ničivejšiu lož. Boh Biblie nie je Brahman, nebo nie je nirvána a viera v reinkarnáciu je v úplnom rozpore s vierou vo vzkriesenie. Spasenie je podľa Biblie darom z Božej milosti na základe viery v Kristovú smrť za naše hriechy a vzkriesenie Ježiša Krista. Biblické evanjelium je v úplnom rozpore s učením buddhizmu a hinduizmu. Jednoducho nie je pravdivé a poctivé tvrdiť, že všetky náboženstvá smerujú k tomu istému Bohu a do rovnakého cieľa. Ak vy zostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí.